Takže ak dovolíte, rovno by sme prešli k poslednej prezentácii a ostaneme ešte v tej oblasti spracovávania dát alebo manažmentu dát. Ja by som si dovolil sem pozvať pána Milana Nemca zo spoločnosti Storke Dritech. Pán Nemec nám poslal názov prezentácie trošku taký provokatívny, že máme BIM model a čo ďalej, takže pán Nemec, teraz sa my pýtame a čo ďalej. Tak mi tu nám akože musím. Dám si to dole radšej. Môžem sa opýtať? To zobrazenie pri prezentujúce. No. No, tak. To je mi dobré, lebo na tej prezentujúce. Ja, že to si bá. Čau. Musí to normálne. Aha. Ja to naspäť. Dobrý deň, volám sa Milan Nemec a dnes by sme si, teda názov provokatívne, vybrali máme BIM model a čo ďalej. Pôsobím v spoločnosti Greytech, ktorá vstúpila na náš trh relatívne nedávno, pred 2 rokmi. Príbeh Greytechu začal už v roku 1986 v Paríži, keď Francis Guillemard, stavebný inžinier statik, založil spoločnosť, ktorá vyvíjala pôvodne software pre statikov. A postupom času sme sa stali akvizíciami a ďalším rozširovaním pole pôsobnosti top 3 distribútorom produktov spoločnosti Autodesk. A dnes ako jediný v tejto oblasti pôsobíme na oboch stranách Atlantiku, čiže tie najsilnejšie trhy Európa a Severná Amerika. Na nich pôsobíme ako jediný na svete. Nie sme len obchodníci, ale v prvom rade sme konzultanti a vývojári, keďže vyvíjame aj vlastné softvérové riešenia, ktorých kvalitu preveril jednak už aj čas, keďže majú za sebou dosť dlhú históriu a niektoré z tých nástrojov boli nakoniec aj prebraté spoločnosťou Autodesk a predávajú sa teda už pod značkou Autodesk. Firma Autodesk zároveň uzavrela strategické spojenectvo v rámci BIM s výpočtami statikov a tak ďalej práve s našou spoločnosťou a práve naše nástroje umožňujú doplňať BIM modely, či už o analýzy konštrukcií alebo o nástroje na vystužovanie betónových konštrukcií. V podstate dnes väčšina prednášok ohľadom BIM modelu v podstate analyzuje nejaký ten proces, ako ten model sa vyvíja a ukazuje nejaké úskalia, ktorými si tie jednotliví projektanti prešli. Na konci vlastne toho celého úsilia počnú s nejakými školeniami, vytváraním nejakých firemných štandardov, šablón, rodín, je teda hotový BIM model, z ktorého sa vygenerujú výkresy, rôzne tabuľky, výkazy, vizualizácie, čokoľvek. Ten proces je úspešný. Ale prichádza deň D, odovzdanie projektu, a jeho potrebné vlastne poslať na stavebný úrad, na nejaké schvaľovacie konanie, na stavbu ako realizačný projekt. Otázka ale je, ako sa líši teda tá výsledná dokumentácia, ktorá je vytlačená z nejakého sofistikovaného BIM softvéru, alebo spracovaná iba v AutoCAD-e. Zrazu vedľa seba máte zase iba nejakú obrovský stoch papierov, ktoré sú naukladané v nejakých krabiciach, šanónoch, obálkach a to vyhľadávanie, na ktoré celý projekt tam bol počas toho celého procesu a ten netrvá krátko, zvyknutý, kde si klikne na nejaký prvok, ukážu sa mu tam dáta a tak ďalej, zrazu sa stráca. Zrazu zase musí prísť, hľadať v papieroch a je koniec. A je vôbec možné BIM model dostať na stavbu? V podstate každý si dnes pod tým BIM modelom predstaví nejaké počítače, nejaké pracovné stanice, no ale behajte s nejakým monitorom a nejakou veľkou pracovnou stanicou po polešení, po nejakom debnení alebo po nejakej práve rozpracovanej stavbe. Cieľom BIMu ale nie je prísť a vytvoriť 3D model. Cieľom BIMu by mal byť v prvom rade preniesť tie 3D dáta digitálne na stavbu pre všetky profesie, nielen teda nejaká stavebná časť, ale aj
vzduchotechnika a tak ďalej. A pokiaľ možno maximalizovať predprípravu dielne, čo šetrí čas a náklady. BIM je totižto proces. BIM je proces, ktorý zahŕňa návrh stavby, realizáciu, prefabrikáciu, sledovanie nejakého životného cyklu až nakoniec po demoláciu stavby. Dnes vlastne celá komunikácia medzi projektantmi, bez ohľadu na to, ako sú projekty urobené, či sú BIM alebo nejakým klasickým spôsobom, je stále založená na nejakých mailoch, telefónoch a tak ďalej. Informácie plynú medzi jednotlivými zúčastnenými stranami, ale bez nejakého vnútorného poriadku. Stáva sa, že nejaká informácia zanikne v čase alebo nepríde práve tomu správnemu človeku, ktorý by správne vyhodnotil vlastne nejaký stav. Ak má byť BIM úspešný, je potrebná spolupráca. A takým nástrojom na spoluprácu je cloudová platforma spoločnosti Autodesk, ktorá umožňuje zdieľať a ukladať všetky dáta na jednom jedinom mieste tak, aby boli prístupné. Nehovoríme teraz iba o ukladaní nejakého jedného BIM modelu, ale o všetkých dátach, o všetkých dokumentoch, ktoré vzniknú. Ja si to dnes dovolím povedať, že dnes takmer celá dokumentácia, všetko, čo sa týka projektu, vzniká elektronicky. A tie dáta proste treba uložiť na jedno miesto, tak, aby boli prístupné a treba s nimi správne narábať. Je dôležité, keďže celé to stavanie, celý ten stavebný proces má jeden tím, aj keď je strašne diverzifikovaný počnú s investorom, projektantom, jednotlivými profesistami, s hotoviteľom stavby, ktorý má ďalších svojich subdodávateľov, až nakoniec po facility management, potrebujú mať jednu dátovú platformu, kde jednak sa tie dáta neustále obohacujú, kde prichádzajú nové údaje do stavby, až nakoniec pre facility manažera, ktorý z nich musí prísť a tieto všetky informácie potrebuje vyčítať. Výhodou tohto princípu je vlastne jeho demokratickosť. Každý má tie dáta, ktoré potrebuje a tie, na ktoré je oprávnený si ich prečítať. Samozrejme, takáto platforma ale potrebuje aj nástroj. To znamená, nie je možné prísť a túto platformu obmedziť len na to, že sedím v kancelárii a zapisujem niečo do počítača. Stavba sa deje najmä na stavebnom pozemku a je potrebné použiť teda aj mobilné aplikácie a mobilné nástroje na to, aby bolo možné k takýmto modelom a dátam pristupovať a ich aj následne aktualizovať. Celá táto platforma nie je teda iba nejaké miesto na úložisko dát, ale je to najmä aplikácia, ktorá chápe celý ten vlastne proces a umožňuje pre každý jeden proces, napríklad v tomto prípade spolupráca na projekte, umožňuje dáta zdieľať medzi jednotlivými projektátmi. To znamená, že neukladáte nejaký model a ten je nejaký mŕtvý a potom zase ho tam nejako aktualizujete a tak ďalej, ale priamo vo vývoju aplikácií Revit, Archicad a tak ďalej si tie modely otvárate, spolupracujete, pracujete na nich, čiže vytvárate ďalšie a ďalšie výkresy a naspäť sa sú synchronizované, uložené do cloudu. Následne je možné urobiť kontrolu celej dokumentácie, tie dáta prezerať, všimnite si mobil, tablet a mobilný telefón a nakoniec aj pripomienkovať. Pripomienky sú veľmi adresné, keďže sa týkajú už konkrétnych stavebných prvkov, respektíve nejakých miestností, priestorov s ukladaním fotografií a tak je možné aj veľmi rýchlo napríklad urobiť nejaký protokol, záznam z kontrolného dňa. Kolízie. Ak kolízie boli niekedy doménou nejakých drahých softverov, dnes je to záležitosť cloudu. Mal som raz možnosť zúčastniť sa jedného projektu, kde v podstate som teda urobil nejaké školenie, ako to má prebiehať. Samozrejme, urobili sa kolízie a následne sa rozoslali mailom obrázky zo stavby. Vyzeralo to zhruba takto. Po dvoch týždňoch všetci profesisti zaslali aktualizované informácie, aktualizovanú teda projektovú dokumentáciu. Stalo sa to, že kolízie boli akurát presne na opačnom mieste, čiže presne zrkadlovo otočené. Sme v kolízii s vzduchotechnikou, tak to posuneme dole. To isté si povedal aj vzduchotechnik. No a nakoniec, keď celá dokumentácia je hotová,
je možné prísť a stavbu aj presne vytýčiť. Už nie ste teda limitovaní tým, že zobrať teda nejaké výkresy, respektíve ručne to dať do nejakých totálnych staníc, ale totálne stanice sú priamo prepojené s touto cloudovou platformou. To znamená, je úplne jedno, že či ste priamo na stavenisku, alebo si pripravíte model u seba v kancelárii, jednoducho automatická stanica priamo začne stavbu alebo vytyčovať, alebo naopak kontrolovať. Toto je veľmi dôležitý proces, keďže kolízie nemusia vzniknúť len napríklad nejakou nepresnosťou alebo nejakou nedokonalou komunikáciou medzi projektantmi, ale môžu vzniknúť aj odchýlkami na stavbe. Toto je presne nástroj, ktorý umožní veľmi rýchlo prísť a vyčítať takéto kolízie a je možné už v kancelárii pripraviť opatrenia, čo je podstatne lacnejšie ako priamo na stavenisku. No a nakoniec BIM na stavbe. Je úplne ten sofistikovaný BIM model, na ktorom pracovalo tak strašne veľa ľudí, je vhodné, aby bol ďalej používaný na stavbe, tak, aby všetky dáta boli prístupné priamo počas výstavby. Existuje priamo mobilná aplikácia, ktorá umožňuje ten model prezerať si jeho vlastnosti, ale aj zadávať napríklad, čo sa týka, či už bolo urobená montáž, zadať napríklad nejakú zmenu. A to všetko sa online prenáša zase či už projektantovi, alebo do ofisu. Celá platforma nie je obmedzená len na počítač, ale najmä na mobilné zariadenie. To je veľká výhoda. Nepotrebujete k tomu nejaký žiadny sofistikovaný nástroj. Stačí webový prehliadač, prípadne mobilné aplikácie, ktoré bežia nad Androidom alebo nad iOS. A veľkou výhodou je to, že s týmito nástrojmi môžete ísť priamo na stavenisko a pracovať s tým BIM modelom. Čiže žiadne nejaké ťažké pracovné stanice, jednoduchý bežný počítač, ktorý dnes kúpite vlastne kdekoľvek v obchode. Samozrejme, veľa firiem, najmä tu u nás na Slovensku, v Čechách, má veľký problém s cloudom. Väčšina firiem uprednostňuje nejaké vlastné servery, vlastné úložiska. Takto vyzerajú datové centrá, na ktorých bežia takéto cloudové služby. Sú to fabriky na dáta. Väčšinou sa nachádzajú na nejakých bývalých protiatomových krytoch, prípadne sa stavajú dnes úplne nové bezpečné budovy, v ktorých sú takéto obrovské množstva serverov, čiže schladením s dodávkou energie a tak ďalej. A toto je bežný server vo firme. O toto sa starajú špecialisti a toto má na starosti zvyčajne ten najmladší v kancelárii. Cloudové služby sú službami ako každé iné. Majú teda svoje zmluvy, v tej zmluve je jasne popísaná zodpovednosť poskytovateľa. Dáta sú diskrétne, to znamená, že dáta sú vždy vaše. Neznamená to, že keď uložíte dáta do nejakej takéto cloudovej služby, že by k ním bola, že by ste ich niekomu teda odovzdali, alebo aby si ich mohol čítať. No a potom samozrejme bezpečnosť. Všetky dáta sú zalohované na viacerých miestach po svete, takže aj keby došlo k nejakému výpadku nejakého takého datového centra, tak v podstate behom pár minút sa je presmerovaná vlastne komunikácia na iné miesto na Zemi a odtiaľ si čítate dáta. A súčasný škandál Facebooku s tým asi nemá nič spoločné. Takéto cloudové služby nie sú žiadnou novinkou a už sú vo svete bežne odskúšané a robili s nimi veľké firmy, ale aj pochválili si ich mali subdodávateľia. Z praxe je zatiaľ potvrdené, že až 15% nákladov počas celého projektu sa už porí. Nehovorí sa teda o stavbe, ale od návrhu až po odovzdanie projektu a 30% na úspora času počas výstavby. Ak sa nedávno robil, keď sa robila najväčšia výhoda BIM modelov pre stavebné firmy, tak nebolo to nejaké že vyhľadávanie v tabuľkách a tak ďalej, ale všetky stavebné firmy na prvom mieste povedali, že to pochopiteľnosť celého zrazu projektu. Už nie je projekt rozbitý na nejakých výkresoch,
po nejakých stenách v bunke rozložený, ale všetko máte pekne v notebooku, otáčate si tú stavbu a viete jasne, čo vás čaká a čo idete robiť. A ešte niečo malé na záver. Dnes je taká populárna téma Facility Management a BIM. Ale na to, aby mohol Facility Management používať BIM model, určite nestačí, aby si zobral iba BIM model od projektanta. Zmeny stavby počas celého toho procesu sú bežné. Zmení sa napríklad nejaký dodávateľ, urobí sa nejaká zmena vyvolaná klientom, čokoľvek sa počas toho celého času deje a je potrebné ju niekde zaznamenať, aktualizovať tú dokumentáciu. Čiže dokumentácia skutkového vyhotovenia. Až to je možné, aby ten facility manager začal používať BIM model, ak tieto zmeny, tá dokumentácia skutkového vyhotovenia sa stala súčasťou aj toho BIM modelu. Nielen výkresy, ale aktualizovaný model. A potom je už potom jasné, že kde je pravda. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za veľmi zaujímavú prezentáciu. Myslím, že keď sú nejaké otázky, tak nejaké jedna, dve krátke pred obedom. Ak nie sú, tak ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za vašu prezentáciu. Dámy a páni, a týmto my sme vlastne došli až ku koncu celej tej konferenčnej časti dnešnej akcie. Dneska tu odznelo dokopy 12 prezentácií, myslím, že veľmi zaujímavé a verím tomu, že každý z nás si tam našiel to svoje, buď nejakú problematiku, s ktorou sa už stretol, alebo ide riešiť, alebo len nejakú ideu, nejaký nápad. Samozrejme, všetci prezentujúci v podstate majú v tej vedľajšej miestnosti stánok, ešte nejakú hodinku tu budú, čiže budú k dispozícii. Akékoľvek otázky, akékoľvek postrehy nám môžete posielať na BIM asociáciu. Neviem, nechcem dlho rečniť pred obedom, chcem sa vám len poďakovať mene organizátorov tohto podujatia, že ste prišli, že ste sa zúčastnili. A predovšetkým teda v mene BIM asociácie Slovensko a stavebnej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. A už len posledná veta, prajem vám dobrú chuť. A dovidenie na ďalšej akcii.